Mokrá! Ten Ivan jede! Tam sa pri Marianovi! Marian ich stráži, mladý, ale už pôjde na chvíľku asi aj von. Nemáš úsmev. Vlakom, že na brehu. Už to kráľuje. Počať, tebe pospiehajú v parku tie prechádzky. Teraz, keď tie ženy idú. Áno, áno. Aj zvuk, zvuk je všetko. Dobre. To je strašne veľké video, ale to robí 15 minútové video, má okolo 1,8 giga. Ako? Ja to mám všetko uložené v počítači. Všetko je v počítači a kamera mi to stiahne, ten oný. Ten GoPro... Čo? To sa dá na YouTube všetko. A tam si to potom naťukáš, pozrieš si každé video, každé plávanie. Neviem, či sa parí z tej vody, alebo snáš sa parí. V pohode? Hrúnka vybrala. Vánoce, Vánoce prichádzajú. No vidíš. Šiel s Marianom s nimi? Prosím? Marian ešte už bol s nimi? Ešte je v pohode? Nevidno sa. Tam má žltá čiapka. Dobre. Na
12 hodin v úvodě. Ako? 12 hodin v úvodě. Idem namakať. Idem na stupňo. Zralo. Zvládam to no. Pondelu sme mali 15. Ego takého. Zatiaľ sa nikto dobre, ale keď sa zapíšte, čo robíte, ja viem. Fakt sú rúko. Preto tak, ako sa mi otvorí, no. Tie smeti a tie naše bundy už lepli. Ráno, keď som pozeral internet. 4,1. To bolo ráno, sahalo okolo 6. ráno, 7. Vychladňa kapusa! Dobre,
Mene. 4 určite. Stojíme, hej? Čekaj, já už čekám, už tady bahno je tím, bahno. 12 minut je to. Čo? Krásne čo paleli na nási autá, čože čo chcú? Tak chcú asi okúpať aj oni! Vás čakám! Kolegiálna. Na to čakám! Ráda, že ste sa neutopili vo natóri. Bahno, bahno je tu, no, jadne. Ďakujem.